Takže 6. marec v Trenčíne, Fishing Shop Trenčín, Okapiš a Giants Fishing v jednom stánku. Ahojte rybári a rybárky, vítajte pri ďalšom videu. Prvá vec, ktorú vám chcem povedať je, že dneska je pondelok, 20. január a inventúra je za nami. Touto cestou by som sa chcel ospravedlniť všetkým, ktorým možno nejaký ten balík meškal minulý týždeň. Fakt mi to je ľúto. Už je to za nami, je to hotové, fungujeme ďalej v normálnom režime, takže sme späť. Druhá vec, ktorú vám chcem povedať, tá dôležitá v tomto videu, že sme naskladnili novinky na rok 2020 od firmy Giants Fishing, ktorých je strašne veľa, takže ich nebudem predstavovať všetky. Ja som si vybral niekoľko produktov z taškoviny, ktorá ma zaujala, pretože má kopec detailov, ktoré možno na prvý pohľad si človek ani nevšimne, ani nie je vidieť, ale je to fakt premakané do detailov. Takže novinky na rok 2020 od firmy Giants Fishing, poďme na to. Na začiatok jedna vec, ktorú majú všetky tieto nové produkty od Giants Fishing spoločné, je nový maskáčový dizajn a kožené doplnky, ktoré vyzerajú fakt luxusne, dodáva to tým produktom takú vážnosť. Takže dámy a páni, taška Carry All Luxury Carb má tvrdené dno, tvrdené plastové veko, ktoré môže poslúžiť ako odkladací stolík, ale takisto aj ako pracovný stolík. Vo vnútri tejto tašky po jej otvorení sa v každom rohu nachádza takýto plastový kolík, ktorým je tá taška vystúžená, takže hoci čo do nej naložíte, hoci kam ju položíte, taška bude stále pevne držať svoj tvar. Bonus, ktorý som spomínal v prednom vrecku, je, že po otvorení predného vrecka na vás vyskočia 3 takéto plastové krabičky na bižutériu, do ktorých si zbalíte podľa mňa pohodlne všetko, čo potrebujete k výrobe vašich nadväzcov, a je tam takýto peračník na nadväzce. Klasický plastový peračník, ale veľmi poteší mňa to, milo prekvapilo málo, ktorá táška má takúto výbavu a je v takejto cene. Takže bonus z predného vrecka máme za sebou. Veľké bočné vrecko, ktoré obsahuje sieťovinové vrecko ďalšie. Z druhej strany máme ďalšie veľké bočné vrecko, v ktorom je ďalší bonus. Sú to tri flaštičky na nástrahy a penové zásobníky na nadväzce na Zigrik. No a poslednou vecou, na ktorú netreba zabudnúť, je nastaviteľný polstrovaný popruh, ktorý má takéto vrúkovanie. Je to mimoriadne pohodlné, hrubé, takže táška sa nosí veľmi dobre. Ďalším novým kúskom z dielne Giants Fishing je prílačová taška Spinning Back Gaube. Je to kompaktná prílačová taška. V otvorení tašky nájdeme 3 väčšie plastové boxy na nástrahy. Vpredu jeden menší box. Taška má vodeodolné, umývateľné dno. Keď ju otočíme, je tam ďalšie vrecko, v ktorom sa nachádza teda ďalší box na bižutériu alebo podobne. Taška má plastové boky, takisto umývateľné, takže pekne drží tvar. Nosí sa dobre, má nastaviteľný, polstrovaný popruh. Myslím si, že túto tašku ocení každý prívlačiar. Ďalším kúskom je Spinning Back Kidney. Je to malá prílačová ladvinka, ideálna pre pstruhárov alebo podobne. Po otvorení tejto ladvinky v nej nájdeme 2 plastové boxy na nástrahy, na bižutériu napríklad. V prednej časti ladvinky sa nachádza jedno väčšie a jedno menšie vrecko na uloženie drobností, ako je napríklad telefón, kľúče a podobne. Tu sa kľudne zmestí telefón bez problémov. Ďalší bag na drobnosti. A integrované cvakátko na silon, čo príjemne prekvapí, mňa to milo potešilo. A na hornej strane tašky sa nachádza takýto popruh, napríklad na vylovovací kliešte, alebo hoci čo budete chcieť, sa tam dá uložiť, pritiahnuť. Na bočnej strane ladvinky sa nachádza sieťovinové vrecko, dostatočne veľké na uloženie fľaše s vodou alebo termopohára. Keď si ladvinku otočíme, putko, za ktoré sa dá ladvinka držať. Samozrejme popruh, nastaviteľný. A prvky pre uchytenie peána, klieští alebo iných nástrojov a jedno integrované veľo. Posledným kúskom, ktorý som si dneska pripravil, je Reelback Deluxe.
Je to taška na navijáky. Taška je polostrovaná, tvrdená PE doskou. Zmestí sa do nej naviják, dve náhradné cievky. Takisto obsahuje sieťovinové vrecko na doplnky. Pevné putko na uchytenie tašky. Takže taška na navijáky, do ktorej sa zmestí naviják aj s dvoma náhradnými cievkami. Takže to bol zlomok noviniek od firmy Giants Fishing. Ak si chcete pozrieť viac týchto noviniek, samozrejme všetky ich nájdete na okafish.sk, ale 6. marca sa vidíme v Trenčíne na Fishing Show Trenčín, kde budeme mať stánok spoločne s firmou Giants Fishing. Všetky tieto novinky tam budú, takže vás tam srdečne pozývam, môžete si to tam prísť pochytkať, omakať, pozrieť. Takže 6. marec v Trenčíne, Fishing Show Trenčín, Okafish a Giants Fishing v jednom stánku. To bolo na dnes asi všetko, takže ja vám ďakujem za pozornosť. Nezabudnite na Instagramy, Facebooky, YouTube a všetky tieto veci. Ahojte. Zmestia si... Kompletný. Takže to bol zlomok produktu. Nah.